Dobrý deň, volám sa Štefan Balaš. Som z Andova. Andov je veľmi známy, Štefan Balaš. Mám 24 rokov. A myslím si, že som fešák. Chcel by som vám teraz rozpievať. A nechcem, aby ste už druhých nepúšťali, že už to má vyhraté. A chcem, aby aj druhí si zahrali Superstar. Neberte to tak vážne, ne? Viem, že ešte ste taký dobrý výkon nepočuli, ale hlavne chcem ticho. Áno? Porota, chcem ticho. Áno, pán Balaš. Že vrieskať, pískať, že to je výborné. Ticho chcem počuť. Ticho sa dá počuť, pán Balaš? A zaspievajte nám aspoň 3 pesničky, pán Balaš. Môžete. Sex bomb, you're my sex bomb. And you can tear me off, I ready. And you can tear me off, I ready. Put your hands up in the air, come on, give it to me. Galactica, are you ready to dance? Give it to me. Tancuj. Check this out. Put if your Thomas day from. Put if your Thomas day. Dozadu, nevidno ťa celého. Jedná to.